Čaute ľudia, vás vítam od ďalšieho videa a dneska tu nebude Ahoj suseda, ale z Jailbreaku, nová séria. Dneska tu je Michael a Ivan. Čaute lidičky! Michael? Yes, that's me, haha. OK, dajte like a subscribe a ideme na to. Dávaj, pohybe! Číslo väzen 9, dávaj! Dobre, prepáčte. Fiserko. Poď. Kam mám ísť teraz? Jaj. Poďte na tú loď. Idem. Pust mne ven! Aha, tu je Nič som niekto. nespravil. Drž piču, na to, máš taser. Ty, počkaj, teba priputám tu. No dobre. Skúsi to pohybu a dostaneš do ryti ten taser. Do ryti ho dostaneš, Odomkni ma. Na, odomykam ťa. A teraz pomaly pojete. Jeden pohyb zví a sa máte... Ja som z boku D, ja viem ako tam trafiť. Hore schodami ti vrajím, nepozeraj sa na mňa, ty opica. Rovno. Ešte? Ktorá je moja celá? Nepozeraj sa na mňa, si Ktorá je moja celá? Ty sa postav tam sedel, lebo dostaneš ten taser do ryti. Dobre, ja čo idem tu. Ty čierny dyriniak, ty sa daj sem. Aha, tu je nejaká diera. Čo si povedal? Nič. Jau! Au. No dobre. Hej, halo, počuj ma. Čo je? Preč? To dotuje na mňa hovorí. Ja, halo, tu na. A tu je diera. Počkaj. Počkaj, presuniem si... Zasnú nejaký nábytok. Hej. Aha, no. Ty tu za čo sedíš? Ja? No, znásilnenie. Aj keď som nikoho neznasilnil, chápeš? No a ja za vraždu a tiež som nikoho nezabil. Obe, do piče! Aha. Asi máme To je to naozaj Česku. typujem. Ale však nemáme sa ani ako dostať vonka. Zasuň rýchlo túto. Väzeň. Ne, ozaj. Rýchlo. Rýchlo musím. Poďte väzni, poďte. Ty na mňa nepozeraj, lebo dostaneš po tej cicine tvojej, po tej mentovské. Poďte. Vy dva ste tu kurva zostali. Tak kam idete, veď ale schodami ste slepí alebo čo? Jaj, sorry, ja som trochu minul. Áno. Na tej som do ryti. Kam mám ísť? Ja neviem, asi vonku, či? A veď ty kam ideš, vieš čo je obed? Obed je tam, kde sedíš a ješ. No nehovor. Jau! Kde máme ísť teda? Ja to tu nepoznám. Veď si slepý a doľava. Doľava. Ja sa kletem z vás. Ó, to vyzerá to dobre. Aha, dozadu. Jau! Napuj sa keď to bolí, prestaň, ja ti zožerem. Poď to nanesť. Dobre, kľud. Hej. Černej. Čo si tam robil? No nič, on ma tam v kuse bije. Neviem, čo sa sobie myslí. Och, mňam. Ty kokot, to je tak dobré. Čo ti jebe, dám ti trochu, no. Čo tu robíte? Sajdite si len. Čo to držíš? Čo to držíš? Nič. Nič nedržím. Jau, do piče. Kamo, čo je taký agresívny? Poď sem, čo ti požebkám. Videl si tam, že boli ešte naľavo... Poď sem. Videl si, že keď si išiel tom tunelu, tak tam boli ešte naľavo nejaké dvere? Keď sa nebude kúkať? Ja ich vidím, cez okno. Keď sa nebude kúkať, tak utečieme, hej? No, môžeme to skúsiť, ale podľa mňa nás chytí, nemyslíš? Tu máme veľkú ochranu. Pán strážnik, nejaký kuchár vás volá do kuchyne. Strážnik! Kuchár! Černo! Ja tam idem. Už. Daj. Bacha, lebo si to všimne. Utekaj. Kam ideme, rýchlo? Neviem. To sú nejaké drevené. Poď sem. Čo je toto? Sprcha. Fakt. No to nič, to ser na to. Schovaj sa za roh! Rýchlo. To poď. A? Nevie, nemá ponatia. Nemám, poď. Tu na je nejaký gym. Jo, tu je nejaký gym. Tu je basketbalová ihrisko, kam to je dosť dobré. Ale nechcem to byť ani sekundu dlhšie. Počkaj, aha, ja dám blank. OK.
toho tesnej. Poď teraz ty, ukáž sa. Skoro, počkaj. Ja Nie, ti ukážem skoro. pravý Lakers, čakaj. Ja ti ukážu, Lakers, poď sa. Dobre, Utekaj. som pri stene, ja som pri stene, Jau. pane. Na, ty zmrde, na. Ja ťa zabijú. Jau. Na, Som ty pri si zmrde černý. som pri stene. Na, dám ti tú bakulu do ryží teraz, hlboko do ryží ťa strčím. Nie, to nemôžete. Na, čo sa pozor. Ty, Au. Тут. Dobre. a tebe ho dám do ryží hlboko, a tebe ho dám. Otoce. Jau. Hlboko, až po Poď odo mňa ďalej. Utekaj. Jau. Poďte sa mi smrdí. Ja- Poďko. Utekaj. On sa... Nie, nejde za nami. Ale možno ide bacha. Čakaj, nech sa ma problémy, poďme radšej do cely. Tak, no dobré. Poď, Ty hviezdi, idete spát. Košo Ty spíš. hviezdi, idete spát. Dobre, idem. Jaj. Jak som sa dobrá. Hej, ako sa vyspal? Hej, ako sa vyspal? Ja dobré. Ty? Fajne. Rozcvička. Do piči. Sa mi fakt, že nechce. Všetci hviezdi, men. Ja som chcel ešte spať. Ja chcem ešte Do spať. spiču. Musím. Au. Pane, budem poslúchať. Pokom pozad hráš. Dobre, ja idem radšej sám. Kam máme si raz? Hej. Dali venku, Nezrejneme. Počkaj. Vy čo tu dojte, vydávajte, rozcvička. Áno. Idem. Na basketbal ihrisko. A to nehrajú iba černoši? A čo tam? Ten šport som počul, že hrajú iba černoši. Aha. Je to pravda, Hej, ale ja vy som ste, Mike Tyson. Ja som Mike Au! Tyson. Veď čo tu robíš, veď ťa zbije, ne? Takže do Dobre, kruhu, pozerajte sa. do radu, Ako to danknem. do radu, si hluchý alebo jebnutý. Dobre. Do radu, na čaru, do piče, rýchlo na čaru, všetky na... Takže, nie od seba, veď od seba, kurva, čo sa chytáte, vy teploši? On nechytá, on ma chytá. Vyššie, kam utekáš? Jau, utekať máme. Jau, prestaňte už. Veď si hluchý, alebo čo, vraj na čaru. Dobre, takže ideme spraviť. 10 skokov vám len, skážte. 2, Raz, 3. 2, ja tam, ty na 8, Hej, 8 na 8, 9, rýchlo. a 10. Aby kámu byť oveľa od seba. Nie, kaž na to, on má nás na stupkách. Dobre, takže... Počkaj si na zajtra. Vyskačem. Dobre, teraz spravíte... Čo tu Koliečka. také máme? No, nie, no dobre, 5 koliečok, každý, a kto nebude bežať sa máte po peči. Idem. Idem. Jau. Veď už mám 5 koliečok. No, dobre. Tak poďme teraz skúste ujsť, tak sa máte porýchtiť, vám mám rozprávať. Všetci... Kamuj, teraz dospäť. Ty si hluchý a bedajem dospäť, nie je do posielky. Ja idem. More, studená voda tu je. Zapnite mi teplú, dochoďte do teplárni, ne more, aj tak ste tu teplí. Do riti palo mi do. Poď sem! Počúvaj, ja keď som bol pri tom basketbale a on tam od teba riešil, tak ja som zobral kameň. No dobre, to môžeme využiť nejako. Hej. No, Počkaj, počujem, že ide. poď mi ho. Počkaj, musím to ku tebe hodiť. Kontrola, von sedy. Čo? Von sedy vravím. Poslajte sa ku stene, ste hluchí alebo čo? Stoj asi, krok asi mŕtvy. Á, do piče, ďalší deň, ďalšia kontrola. Posle prázdna. Pláža umelo čisté, Ivanko, ukáž, záchod, ty koko, steň na ostratý do piče, zase on sral tónny hovan, jajajaj. Postel.
Fuj, ten tam má ale encián. Za predkoškou, no čo už. Dobre. Čisté, do cely, do cely. Si Idem, huká, alebo idem. sú do cely. Tam musíme rýchlo hodiť. No. Dá si pán, von, von No, cely. idem. Musíme otočať bokom, si slepý alebo čo, dobre. Dobre. Záchod čistý. Fuj, ten ale tak nevoňal ako ten Ivanov. Záchod. Dobre. Zapisujem. Posteľ. Ty kokos, dobrá uprataná. Á, dobre. Čistá, tak? Dobre. Čisté. Dobre, Do cely. idem. Do cely. Takže všetko v pohode, dobre. Nice, vyšlo to. Ej, hodím ti ho, hej. Hoď mi ho. Dobre, padol mi na zem, čakaj. Tu máš. Jožo, ty tu čo robíš? Jožo, neser ma. Ty si mi hodil. Poď spať. Jožo, poď sem. Free time. Počul si to? Konečne. Ej, pust mě celý. Baraj. Čo? Už ideme, Kde- už kde je to ten poznáme. free time? Kde je Boli ten sme free tu time? dlho. Hej. No, asi to nepamätám. Pravda, vlastne viem, pravda. Tu no. Na free time môžeme byť tu. Poď. Vidíš to? Vidím to. S tým kameňom. Poď sem. Poďme akože na basket. Jau, čo je? Čo tu vyprávate, však... A ideme boxovať. Poď sem. Boxujem, ne? Máme plán. Videl si tam na ten zámok, na tom kanáli. Videl. Kebyže ho rozbijeme, odtiaľ utečieme, vieš čo? Tak ja ho môžeme najprv vylákať, že ho volal niekto, on tam pôjde a my to rýchlo môžeme rozbiť, lebo takto ti nepôjde. Ja mám ten kameň, to ja. Dobre, ty to chodí rozbiť, ja idem sa s ním o neho postarať. Zavolaj. Ej, pán stražník, môžem sa opýtať, ja by som sa Čo chcel je, vás vypadni, opýtať, nezaujíma ma to. ako sa tu cvičí? Je to dole. Nezaujíma ma to. Mňa zaujíma, ako sa tu cvičí, pane. Nezaujíma ma to. No. Poď, rýchlo. Čau. Počkaj. Nadýchni sa. Poďte sem, fuj do piče, fuj, hovna. Ivanové hovna, jaj. Pacha, potakto, nech sa nešuje. Utíkame. Prečo sme voľní? Vy smrdí, poďte sem, máte sa po piči a ty Ivan, ty sa máš ešte viac po piči za tie hovna, čo si natrel po stene. Tie hovna, čo boli na stene, sa máš po piči, Ivanku. Jaj.